Jo, jo, jo. Jo, jo. Počujeme sa. OK, takže epizóda 1. Základné informácie. Meno Jano, vek 24, krajina som zo Slovenska, aktuálne žijúci v Amerike. Na čo majú slúžiť tieto videá? Takže rozhodol som sa, že si budem robiť takéto mini videá ako taký denník a prípravu na moju ďalšiu akciu. Tým myslím napríklad január, február, marec som sa pripravoval na môj prvý polmaratón, ktorý som odbehol 16. marca a teraz sa pripravujem na celý maratón, čo znamená, že chcem to brať ako, aby ste aj vy videli niekto, kto je iba začínal s behom alebo aj pokročilý a chce dať svojich prvých 5 km, 10 km, polmaratón, maratón alebo tak chcem, aby to malo ako takú inšpiráciu trošku, a keď inšpirujem aspoň jedného človeka zdravému životnému štýlu, športu, behaniu, fitku, plávaniu, cyklistike, hocičomu, tak to bude úspech. Akože rozmýšľal som, že ako to budem robiť. Napadlo ma aj, že cez Reels, Instagram, ale tam mi to príde také neosobné, že to je tak maximálne minúta video a tuto na YouTube si to viem ako tak nejako predĺžiť, dať všetko dokopy a spraviť toho ako nejaký denník, že keď budem mať 40-50 rokov, tak sa proste na to spätne pozriem a si tak zaspomínam, že ty kokso, takto som sa pripravoval na svoj prvý maratón, ktorý chcem odbehnúť buď koncom tohto roka, alebo začiatkom toho ďalšieho. Takže bude to dosť drsná príprava, hlavne teraz cez leto, keď sú vonku pomaly 40-ky a nebehá sa úplne najlepšie, ale o to potom cez tie zimné mesiace budem viac pripravený a bude sa ešte o to lepšie dýchať. Akože aj na toto slúži, ako aj pre mňa, aby som to videl, že čo som vtedy robil, aby som si to zapamätal, lebo teraz som si dal cieľ maratón, potom si chcem dať cieľ polovičný železný muž, potom možno celý Ironman železný muž, čiže je toho veľa, čo chcem dosiahnuť v týchto udalostiach, ale milujem byť v tej príprave, mať nejaký jedálniček, tréningový plán a tak, a potom to všetko veľa lepšie funguje a aj sa cítim v živote o dosť lepšie. A inak tak o mne behám už nejakých 5-6 rokov, pravidelne možno tak 3-4, že pravidelnejšie. Na ten polmaratón som sa pripravoval iba také 2 mesiace, čo je dosť málo. A na teraz, na ten celý maratón mám viac ako pol roka, čiže by to malo byť fajn, a potom vám ukážem aj celý ten tréningový plán, ako to vyzerá, kilometre, rýchlosť a tak ďalej. A ja to ešte kombinujem ako s hybrid tréningom, čiže aj fitko. Do fitka chodím každý deň, 7-krát do týždňa. Možno to, čím budem bližšie k maratóne, tak to možno trochu znížim a dám trochu viacej tréningy behov, ktoré teraz chodím približne tak 4-krát do týždňa, čo mi tak najviac vyhovuje, približne tých 42-43 km týždenne zabehnem. A fitko má rozdelené, klasika, prsia, triceps, chrbát, biceps, ramena samé, na to sa chcem viacej akože sústrediť, a potom mám nohy a do toho ešte brucho určite. Takže prvá vec, ktorú uvidíte v tomto videu, som akurát stál, dal som si dýchové cvičenie, to robím Wim Hofové, približne 10 minút, presne toto. Potom si dám 3-minútovú studenú sprchu, každé ráno už to bude asi viac ako 3 roky, robím túto rutínu rannú. Čiže som stál, ako hovorím, a idem vám ukázať, čo si dám dneska na raňajky. OK, takže toto je to, čo budeme potrebovať dneska. Čiže idem si robiť ovsené vločky, čiže budem potrebovať 70 g ovsených vločiek, do toho klasický proteín 30 g, zaliem to mandlovým mliekom a dám si tam vlastne už iba ovocie. Čiže jeden banán, nejakú záhrsť malín, záhrsť čučoriedok a do toho ešte napálim med. Čiže to sú raňajky number 1.
OK, takže asi takto by to malo vyzerať, úplne najviac jednoduché. Nezabúdajte na ovocie, proste plné vitamínov, minerálov. Má tam ten proteín, aby som pridal trochu bielkovín, vlastne vločky, sacharidy. Ale ešte si hovorím, že väčšinou proste potrebujete aj nejaké prírodné bielkoviny a prírodné tuky, takže presne keď dojem toto, si dám ešte vajíčka na tvrdo, ale dám si len 2, pretože žltka, vynikajúce tuky a bielka samozrejme úplne easy, bielkoviny, čo je dosť dôležité mať v diete, hlavne tieto prírodné. To sú raňajky. Skoro každý deň, fakt, že 90% každý deň toto jem. Yes. OK. Takže čo ja väčšinou robím je, že si zoberiem iba proste to vajíčko, keď dojem tie vločky. Zoberiem si sol a poriadne ho posolím, iba posolené vajíčko. Extrém. Vajíčka sú tak výborná, potrebná potravina. Sol tam dávam preto, lebo potrebujete elektrolyty na svoj výkon, aby ste neboli dehydratovaní za celý deň, keď hlavne v týchto teplách. Čiže dávate sol, nebojte sa dávať trošku viac soli. Ďalšia vec, musím si zvyknúť, že na tento formát natáčam, som zvyknutý z Instagramu takto, takže ďalšia vec, pred fitkom, dneska sú na pláne cecky a triceps. Ale predtým ešte samozrejme kofeín. Pre tréningovky nedávam nikdy, ani som nikdy nedával, čiže klasická coffee a k tomu si dám ešte porku čokoládu 85%, tiež výborný zdroj tukov, takže polovicu tohto ešte s kávou a ide sa do gymu. A vlastně jsou jakoby na vrcholu, bych skoro řekl. Jo. A z hlediska nějaké investice, nevím, jestli tohle je třeba ten ideální čas do něčeho takového vykalozit, protože vlastně ono už takový o moc lepší být nemůže. Jo. OK, takže ako som už spomínal predtým, dneska na pláne cecky a triceps. Začíname prvým cvikom bench pressom, asi najznámejší cvik na cecky a aj by som povedal najefektívnejší, ak chcete poriadne odcvičiť prsa. OK, druhý cvik sme sa presunuli na jednoručky, kde máme tlaky na šikmej lavičke, kde sa viacej sústredíme na vrchnú časť ceckov. Takže ideme na tretí cvik tohto tréningu a to už je na stroji. Väčšinou mám prvé 2 cviky také viac silovejšie s činkami a ďalšie 2 si dám už len stroje. Posledný a to 4. cvik na cecky sú tieto flaje, kde viete neskutočne dobre precítiť ten sval, ešte aj keď tam dáte také 3-sekundové podržanie, extrém. Prvý z 2 cvikov na triceps sú tieto tlaky za hlavu s jednoručkou. Neviem prečo z tohto dlhu to vyzerá, ako by som sa išiel zosrať, ale fakt efektívny cvik. No a na dokončenie a poriadne napumpovanie tricepsu už použijem len lano s miernym podržaním v dolnej fáze. Samozrejme po dobrom tréningu nemôže chýbať poriadna sauna na riadnu regeneráciu. Takto približne vyzerá aktuálna forma, nič moc, ale ideme ďalej. OK, takže už po prvom tréningu a saune, čas na obed, takže späť do kuchyne a ide sa váriť kúra s rýžou, skoro ako vždy. Ešte nejaké zemiaky tam spravím, jo, takže transition do kuchyne. Takže naspäť v kuchyni, samozrejme asi najviac basic gym jedlo, čiže kúra, ktoré som teraz spravil, ryžu, paprika, paradajka, nejaký šalát.
úplne najviac basic, ale je to najlepšie stráviteľné a asi sa najlepšie potom cítiš. A trošku horčice, nech to nie je úplne suché, ale toto jem 99% času stále na obed. A čo sa robí tu je večera, čiže toto budú už zemiaky na večeru, ktoré sa stále robia. Ok, takže menší snack pred druhým tréningom. Idem behať 10 km a predtým si dám len jeden banán, tú druhú polovicu z horkej čokolády ešte z rána a káva, lebo bez kofeínu to nejde. Si nakrmený, mej, ešte je večeru a tam je pít. OK, takže druhý tréning, 10 km beh. Takže tréningy mám rozdelené tak, 4 krát do týždňa väčšinou bežím, mám že 2 ľahšie a 2 mám tempo run alebo šprinty. Dneska je ľahší beh, čiže 10 km, približne rýchlosť tak 5:30 minúty na kilometr, čo je taký môj easy pace. Normálne čo by som chcel na maratóne mať pace je okolo 5 minút, možno pod 5 minút by bol úplne že extrém a bol by som neskutočne rád, ale ešte uvidíme ako pôjde príprava, dám do toho všetko. Druhý tréning dneska a ideme to smešnúť. Ok, takže približne nejakú za polkou, nejakých 6 km a cítim sa fajn, je to fajn, ani zadýchaný moc nie som, takže moving forward. Väčšinou si stále pustím podcast Nick Bear, ak niekto pozná a úplne zabudnem, že bežím. Na takom 6-7 km a už nemal vyzerať táto voda s elektrodušmi, mám presne vojde vod. Takže píte vodu. Ok, druhý tréning hotový tiež. Nakoniec 5:33, tempo 10 km. Čo je celkom v pohode na to, že bolo teplo a väčšinou tu, kde ja bývam vo Virginii, sú fakt, že obrovské kopce. Hore dole, čiže nevieš držať to isté tempo celý beh. Ale jo, o to easy beh a je čas na večeru. Ok, takže po behu, ja som sa neprezlekol nič. Nechal som si ešte aj Airbody na sebe, lebo myslím, že ma asi o niečo lepšie počujete, keď mám slúchatka, lebo to má mikrofón, čo ma predtým vôbec nenapadlo, že ma môžete lepšie počuť. Takže hneď po behu proteinový shake, nejakých 40 gramov, čo sú rýchle bielkoviny, aby som udržal ešte to málo svalu, čo na sebe mám, keď chodím tie behy a spálim veľa kalórií. Čiže toto vypijem a idem do sprchy a potom si dám večeru. Ale nemôžem ísť do sprchy, tak vám teraz ukážem, čo bude mať na večeru. Takže ak si očakávali niečo veľkolepé, tak vás klamem, pretože je to proste zase len kúra, zemiaky, paradajka a šalát. Takže môže sa zdať, že som tu v tejto kuchyni strávil 80% dnešného videa, ale jedlo je proste úplne najväčší základ, ak chcete dosiahnuť nejakého športového výkonu. Strava je viac ako 80% proste na výkon, na zlepšovanie sa v určitých aspektoch. Strava je proste number one a potom je to všetko v mindsete, takže toto bol taký prvý pokus o video. Napríklad teraz na konci som zistil, že je to o dosť lepšie s tými slúchatkami, zvuk, alebo keď rozprávam. Čiže do budúcna určite možno nejaký mikrofón, lepšia kamera, teraz natáčam iba na svoj iPhone. Čiže je toho čo zlepšovať. Že toto bol asi taký môj typický deň, keď sa pripravujem na maratón. Je to taký skôr lifestyle, ktorý musíte žiť fakt 24/7. Raz za čas nejaký cheat day alebo tak. Nejaká tá diet coke na málo
ale inak to je fakt, aspoň ja, keď si dám nejaký cieľ, tak sa to snažím brať čo najviac striktne a robiť čo najmenej nejakých výnimok, jedál, alkohol, cigarety, drogy, to že vôbec už. Takže jo, ja idem do sprchy, idem tú večeru a potom možno taký chill, aby som bol zase pripravený zajtra na ďalší tréning. Nemám toto každý deň, že dvojfázový, že ráno fitko, silový tréning a večer nejaké to kardio. Zajtra mám napríklad len večer chrbát, biceps vo fitku, ale čím budem bližšie k tomu maratónu, tak tým viacej budem pušovať to kardio, ten beh a trochu možno budem uberať z toho silového tréningu, aby som bol čo najrýchlejší a čo najviac flexibilnejší. Chcel by som aj akože motivovať vás, určite nie začať hneď takto, že 2 tréningy denne, trvalo to niekoľko rokov, kým som takto zvládal a mal na tú energiu. Aj teraz niekedy sa môžem zdať unavený, lebo je to dosť tých tréningov a do toho ešte robota a iné veci. Čiže musíte obetovať veľa času do toho, ale oplatí sa fakt z dlhodobého hľadiska, sa cítite proste oveľa lepšie v tom zdravom tele, ako keď ste niekde taký vyflasnutý. Takže určite kľudne, aj keby idete obdeň, dajme tomu pondelok silový, útorok voľno na regeneráciu, stredu potom nejaké kardio, štvrtok zase voľno, piatok zase silový, potom si dáte sobotu nejaké to voľníčko a nedeľu nejaký dlhší beh, alebo nejak to pomaly. Fakt, že sa stačí začať na 2 kilometroch, 3, 4, 5 a úplne postupne, netreba to zvyšovať. Fakt, že najlepšie je, keď zvýšite za týždeň 10% svojej vzdialenosti, ktorú viete zabehnúť, čiže vôbec to nehrotiť. A keď si spomeniem, keď som iba začínal behávať pred 5 rokmi v Bratislave, som mal problém zabehnúť 1,2 km, bol som úplne zadýchaný, kondička úplne že žiadna. A chce to len čas, fakt, že najlepšia vec, čo môžete mať, alebo vlastnosť, ktorú môžete mať, je konzistentnosť. Proste, keď máte konzistentnosť, tak máte toho veľa. A to nie je to úplne najľahšie dosiahnuť tú konzistentnosť, ale dá sa to určite. Len to chce čas a patience. Vytrvalosť. Jo. Takže to bude asi všetko. Toto bol part 1. Neviem, kedy bude part 2, keď to tak budem cítiť a robte nejaký šport, to je úplne jedno čo, kľudne aj krasokorčuliarstvo alebo golf, alebo choďte si zahrať bowling, aj to je šport, takže jo, a vidíme sa na budúce.